Ahoj. Igor, drž mi miesto. Hoď mi to hore. Tak v tomto vôbec nemáš pravdu, pretože za A... Moment, nestojte vo dverách. Za A nájdeš to už v Lessingovi. Za B ani Lessing v tom nemal pravdu. A za C... Áno, áno, čo za C? Už za C, no tak... No počkaj, baba. To je všetko? Všetko. Všetko. Prosím vás, je tu Nie. Hľadáte niekoho? Betku. Betku Šimanovú. Neviem, nevidel som. Serus. Serus. Betka? Tu niekde musí byť. Zobrala si prší plášť? Počúvaj, Už zasa dačo. vždy je dačo, Ivan. V živote je vždy dačo. Len ty o tom nechceš vedieť. Nechcem. Kedy sa vrátiš? Aspoň, že máš toľko takto a nejdeš so mnou. Z fabriky poslali telegram. O 2 dní mám nastúpiť. Keď sa vrátiš, pomôžeš mi baliť. Dobre? Ty si zrejme myslíš, že som si to rozmyslela, že ťa dokonca odprosím, že... Nemyslím. Viem to. Nie. Tak dosť už, Betka. A neopieraj sa. Zašpiníš sa. A nepozeraj na mňa takto. Betka. Veď vieš, že to nemôžem zmeniť. Pôjdem na východ. A ty so mnou. Nástup! Betka. Nástup! Dovolením. Nastupujeme. Dovolte, no. Uvoľnite miesto starým, chorým a ženám. Ženské by mali zrušiť. Bombík. Ešte, že máme Betku. Čo už sedí v šatnici. V jednej ruke šminka, v druhej ekonómia. No. Pre pána kráľa.